tomto ročnom období sa pravidelne venujeme téme, ktorá trápi asi každého vodiča. Po cestách sa pohybujú tmavé tiene. Vodič ich zaregistruje v poslednej chvíli, to v tom lepšom prípade, alebo už nestihne a nešťastie je na svete. V lani u nás zapríčinili chodci viac než 440 nehôd. To sa nedá ignorovať. A pritom niekedy stačí skutočne málo, dať si svetlejšie oblečenie alebo mať v ruke aspoň igelitku, ktorá odrazí svetlo. Pravda, ukázať sa treba aj výraznejšie. Už dnes je zo zákona jasné, že chodec, ak ide po krajnici mimo obce, musí mať za zníženej viditeľnosti na sebe reflexné prvky. A od januára bude rovnaká povinnosť aj v obci, ak prechádza cez úsek, kde nie je samostatný chodník. Treba priznať, že táto zmena vyvolala rozsiahlu polemiku. Vodiči prechádzajúci dedinami s rozličným osvetlením si však vydýchnú. Veď v prvom rade sa zníži riziko kolízie. Chodca vybaveného niektorým z kvalitných reflexných prvkov zbadajú oveľa skôr a stihnú zareagovať. Už dávnejšie sme zaregistrovali chválihodný počin, keď na východnom Slovensku v dedinách rozdávali reflexné pásiky starším občanom pri kostoloch. Ak sa podarí novelou zákona zachrániť čo len jeden ľudský život, oplatí sa. Reflexné pásky na rukáve postačia. Kto bude chcieť, použije aj reflexnú vestu. No a kto bude zmenu ignorovať, riskuje až 50-eurovú pokutu. Že je to veľa? A koľko stojí ľudský život? Tak už o tom nediskutujme.